Každopádne, samozrejme, treba sa poďakovať, jak obvykle, Pizza Express, hej, za moje plné brúško, lebo však to je dôležité. Najlepšie je nájsť sa, hej, není nič lepšie. Než sa nájsť dobre. Jak sa hovorí, najhorší nepriateľ človeka je hlad. Hej, ale aj smet. Smet vás skôr zabije. Každopádne, dneska som si dal fajnovú... Môžem to vlastne povedať? To je C-word. Ja nechcem dostať ban zase. No počkaj, takto. Takto to spravíme. To vidí. Počkaj. Dneska som si dal parádnu kuráciu. Cigánsku v žemli. Parádna. Dal som si vlastne dve, takže super. Takže jarmok bol zrušený, ale nevadí, no. Tak. Sice bol zrušený, ale teda sme sa najedli aj tak, no. Čo už. Inak toto teraz neviem, že či to vlastne neprilepšilo im práve, lebo ako ľudia hlavne chodia na jarmok na to, aby si to kúpili reálne. Jarmok bol zrušený, takže asi budú mať objednávky teraz, neviem, nie som si istý, no. Takže akože parádička, asi to možno, že im to aj nakoniec... A zase budú mať veľa roboty, no, tak čo už. Ale tak peniaze možno budú. Takže to je hlavné, no. Takže to je jedna vec, za čo by som sa chcel poďakovať. Ďakujem veľmi moc.